Ahojte, asi tušíte, ktorá značka je priekopníkom v oblasti elektromobility a áno, je to Nissan. Model Leaf roku 2010 bol takým otcom elektromobility a stal sa prvým masovo vyrábaným elektromobilom na svete. Do dnešného dňa sa ho predalo vyše 1 milión kusov a na základe týchto rozsiahlých skúseností značka vyvinula model Ariya. Tento model síce nie je žiadnou novinkou, ale ja si myslím, že teraz začne dávať zmysel pre oveľa väčšie množstvo ľudí. Dnes beriem Ariyu na výlet a ideme v našej 5-člennej zostave. Ariya v sebe spája futuristickú eleganciu spolu s japonským zmyslom pre harmóniu a precízne detaily. Na prednej maske môžeme vidieť tradičný vzor Kumiko a nájdeme ho na viacerých miestach na aute. No už na prvý pohľad vás zaujmú tieto super úzke LED svetlomety a ponúkajú aj diaľkové adaptívne osvetlenie. V našej výbave máme aj sekvenčné smerové svetlá, oni sa rozsvecujú postupne a je to taký elegantnejší efekt než klasické jednorázové bliknutie. Nabíjací port sa nachádza vpredu vpravo a to nám tak našepkáva, že motor sa nachádza blízko a tým pádom tu nenájdeme frank. Auto stojí na 20-palcových sliatinových pedlúčových diskoch, sú veľmi moderné a toto auto sa pritom vôbec nehrá na nejaký efekt, ono ten efekt vytvára prirodzene. Tvary sú tu aerodynamické, čisté, ako aerodynamike určite prispieva aj tento obrovský spoiler. A na prvý pohľad vás upúta taktiež táto svetelná lišta, ktorá sa tiahne po celej šírke a v strede nápis Nissan. Pozrieme sa na kufor a nič tak nepoteší, ako keď máte plné ruky tašiek nákupov a nemusíte ich pokladať na zem. Stačí spraviť iba tanečný krok a kufor sa vám otvorí sám. Kapacita kufra je 415 litrov. Ak sklopíme zadné sedačky, dostaneme až 1350 litrov. Poteší aj fakt, že po ich sklopení dostaneme úplne rovnú plochu, čo rozširuje možnosti použitia auta. Ďalej tu máme šikovné háčiky a priestor pod dvojitým dnom, napríklad na povinnú výbavu. Kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte zo pár zaujímavostí o značke. Názov Nissan vznikol zo spojenia slov Nihon Sengyu, čo znamená japonský priemysel. Keď je toto slovo napísané znakmi v japončine, tak v doslovnom preklade znakov to znamená znak Ni, deň, San, výroba, čiže denná výroba. A málo kto vie, že Nissan využíva jeden z najpokročilejších testovacích tunelov pre aerodynamiku na svete. Konkrétne tento tunel pri Paríži je zameraný špeciálne na elektromobily a ich cieľom bolo dosiahnuť čo najnižší odpor vzduchu a najnižšiu hlučnosť a zároveň zlepšiť spotrebu a stabilitu. Nissan Ariya je elektromobil, ktorého aerodynamika bola doladená práve v tomto tuneli a snažili sa znížiť hlučnosť a zvýšiť dojazd a pozrieme sa teraz, či sa im to podarilo. Najväčšími konkurentmi tohto modelu sú Škoda Enyaq, ktorá je priestranejšia, ale menej prémiová, a Volkswagen ID4, ktorý síce ponúka vyšší dojazd, ale je konzervatívnejší v dizajne. Na prvý pohľad je táto Nissan Ariya taký seriózny, kultivovaný elektromobil, no keď si v ňom pojazdíte, zistíte, že je to aj sebavedomý a moderný spoločník. Ponúka vyváženú jazdu, stabilnú, je to určite aj vďaka rozloženiu hmotnosti 50/50 a nízkemu ťažisku. Čo sa týka podvozku, ten je naladený komfortne, nie však domäká, skôr pevnejšie. Výborne tlmí nerovnosti, posádka tu má nerušenú jazdu. Chcela by som určite pochváliť, myslím si, že je to aj počuť, že auto je veľmi tiché. Kabinka je dobre odlučnená a aj pri vyšších rýchlostiach sa stále viete veľmi pekne porozprávať. Je to určite aj vďaka nízkemu odporu vzduchu, aerodynamickým líniám. No ale čo si budeme hovoriť, keď máte vzadu trio malých uštebotaných detí, tak akustický a konverzačný komfort skôr závisí od ich nálady, než od techniky auta. Pred vodičom je head-up display, ukazuje nám údaje o jazde, navigačné pokyny, tým pádom nemusíme dávať oči dole na infotainment. Čo sa týka jazdných režimov, tak v základnej verzii s pohonom predných kolies máme na výber 3 štandardné jazdné režimy a v našej výbave s pohonom všetkých 4 kolies máme aj 4. jazdný režim Snow, ktorý je prispôsobený na jazdu v snehu, aby bola dobrá priľnavosť k tomu snehu na klzké podmienky. A máme tu aj môj obľúbený One Pedal, ja ho veľmi rada používam, má tu aj vlastné tlačítko na stredovej konzole. S ním takmer vôbec nemusíte využívať brzdový pedál, jedine keby ste chceli úplne zastaviť, pretože pri brzdení nejde až do úplného zastavenia. Pri takto technologickom a dizajnovo vycibrenom aute určite vás zaujíma aj cena, pretože
Tá je vždy rozhodujúca, či auto ostane iba sympatickým konceptom na papieri, alebo sa stane reálnym kandidátom do vašej garáže. Nissan Ariya nie je žiadna horúca novinka a to hrá práve v prospech zákazníkov, pretože išli cenami dole a všetky verzie tohto modelu majú akciovú cenu. Tým pádom si myslím, že táto ponuka začína byť veľmi zaujímavá pre širšiu skupinku ľudí. V základnej verzii s menšou batériou 63 kWh a s pohonom predných kolies si tento model viete kúpiť za 39 890 eur a v našej najvyššej výbave s pohonom všetkých 4 kolies a s väčšou batériou si tento model viete kúpiť za 53 390 eur. A to je prosím pekne akcia zo 63 890 eur. Takže keď si zoberieme pomer cena, výkon, kvalita, tak táto ponuka už začína dávať oveľa väčší zmysel. Čo sa týka technických detailov, nájdeme tu synchrónny motor s externým budením. Technologicky ide o veľmi zaujímavý kúsok a v elektromobilovom svete je to skôr rarita, pretože väčšina výrobcov používa synchrónny motor s permanentným magnetom. Ale Ariya si ide svoje. Magnetické pole rotora nevytvára permanentným magnetom, ale napájanou cievkou. Keď sa tak predstavíme, rotor má elektromagnet, teda cievku, ktorá sa stáva magnetom, až keď ňou prechádza prúd a tento elektromagnet je napájaný zvonku, čiže externým budením. Jednou z najzásadnejších výhod je, že pri tejto technológii sa nevyužívajú vzácne zeminy, čím sa znižujú výrobné náklady a rizika dodávateľského reťazca, pretože nie je to také citlivé na geopolitiku. V našej verzii máme pohon všetkých 4 kolies, v Nissane to volajú e-Force a v podstate auto dávkuje výkon na každé koleso zvlášť a aj brzdenie je individuálne na každé kolose. Auto ide primárne na prednom motore a zadný sa pripája podľa potreby. Výkon motora je 225 kW alebo 301 koní. Zrýchlenie je tu za 5,7 sekundy, čo je veľmi slušné a maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 200 km za hodinu. Tým, že je auto tak tiché, si často tú vysokú rýchlosť ani neuvedomíme a o to väčší pozor si musíme dávať na nenápadné skryté radary, aby sa z príjemného výletu nestala neplánovaná investícia do štátneho rozpočtu. VLTP je tu 508 km a ja vám na konci zhrniem, koľko kilometrov som prešla na plnú batériu a akú som mala priemernú spotrebu. Keby vás zaujímala záruka, tak Nissan to má rozdelené veľmi prehľadne. Na celé auto je záruka 3 roky alebo 100 000 km, na elektrický pohon 5 rokov alebo 100 000 km a na batériu je štandardná záruka 8 rokov alebo 160 000 km. Čo sa týka asistentov, nájdete tu všetkých, ktorí vás len napadnú. Máme tu asistenta na monitorovanie únavy vodiča, rozpoznávanie dopravných značiek, núdzové brzdenie, asistenta pre križovatku, pre jazdu v kolóne, monitorovanie mŕtvého uhla aj so zásahom v prípade potreby, tiež automatické zadné brzdenie, čo môže byť veľmi užitočné v určitých situáciách a máme tu aj inteligentný tempomat. To je v podstate klasický adaptívny tempomat, ktorý vám udržiava auto v strede jasného pruhu, dodržiava vzdialenosť od vozidla pred vami, prispôsobuje rýchlosť do zákruty a v podstate vie jazdiť aj autonómne, chvíľu aj zvláda stres zákruty a keby napríklad auto zistilo, že sa dlho nevenujete riadeniu, vás upozor. Ak nebudete reflektovať, tak sa bude vás snažiť upozorňovať všetkými možnými spôsobmi a keď sa nechytíte volantu, tak dá výstražné svetlá a bude spomaľovať auto až do úplného zabrzdenia. Nedá síce auto úplne na krajnicu, ale v prípade nejakých zdravotných ťažkostí by to vedelo aj zachrániť život. Tesné parkovacie miesto? Pre Nissan Ariyu žiadny problém, iba stlačíme park, auto nám vyberie parkovacie miesto, potvrdíme, auto prevezme brzdu, plyn, volant a my môžeme odpočívať a sledovať, ako auto parkuje. Počas týždňa som používala toto veľakrát a auto vždy spoľahlivo zaparkovalo. Interiér modelu Nissan Ariya je takou umeleckou modernou galériou, kde každý detail má svoje miesto. Aj samotný názov Ariya pochádza z japonského slova, ktoré evokuje pojmy ako úcta, rešpekt, harmónia, čo korešponduje s technologickým poslaním a dizajnom modelu. Na bokoch aj spodnej časti môžeme vidieť tradičný vzor kumiko. Kumiko je tradičná japonská technika skladania drevených dielikov bez použitia klincov. Nissan je na túto tradíciu hrdý a je to veľmi pekná ukážka toho, že aj tradícia môže inšpirovať budúcnosť. V
V tomto modeli je prepracovaný každý jeden detail. Na prvý pohľad vás upúta drevený dekor prístrojovej dosky, ktorá je zasadená do takého oblúka a má haptickú spätnú väzbu. Vidno ju až po naštartovaní a naozaj, keď sa dotknete gombika, cítite takú hmatovú odozvu. Veľmi pekná je táto medená lišta s výduchmi klimatizácie a dizajnéri sa tu vyhrali. Je tu pekné čalúnenie semišové na palubnej doske aj vo dverách a je to príjemné ako na pohľad, tak aj na dotyk. Našim deťom sa tu najviac páči otvárateľná panoramatická strecha. Pred vodičom sa nachádza dvojramenný kožený volant, výborne sa drží. Naľavo máme páčku na svetla smerovky, napravo stierače. Naľavo ovládame audio a nastavujeme si digitálny prístrojový panel, napravo tempomat. Voliť smeru jazdy máme v centrálnej konzole. Dominantné sú tu 12,3 palcové displeje, pred nami je digitálny prístrojový panel, ktorý poskytuje veľa informácií a naozaj podrobných, je prehľadný a infotainment, kde ovládame multimédia, Android, auto, Apple CarPlay, vyzdvihla by som navigáciu, pretože má všetko, čo elektromobilista potrebuje. Vyhľadávam trasu aj s nabíjacími zastávkami. Ja mám teraz 58%, dala som si napríklad Prahu a pekne mi to našlo. Koľko percent bude mať na nabíjačke, koľko času tam strávim a koľko percent bude v cieli. Vyzdvihla by som 360 stupňovú kameru, poskytuje vám krásny výhľad, človek to ocení pri parkovaní a keď sme pri tom výhľade, tak je tu jedna cenná vec a to možnosť nastavenia spätného zrkadla na digitálne, čiže aj keď máte plný kufor, nestrácate výhľad dozadu a táto kamera má lepšie umiestnenie, čiže budete mať kvalitný výhľad či za tmy alebo za dažď. Môžeme sa pozrieť na pohodlie, pretože toto auto je dizajnované tak, aby vám čo najviac uľahčilo život. Viete si tu nastaviť svoj profil, kde budete mať vami preferované nastavenia ako poloha sedadla, výška volantu, spätné zrkadlo a taktiež druhý vodič bude mať podľa seba všetko nastavené. Môže to vyzerať ako detail, ale je to vec, ktorá vám naozaj skvalitní váš každodenný život s autom. Sedadlá sú pohodlné, čalúnené. V našej výbave máme zadné aj predné sedadlá vyhrievané, predné sú aj ventilované, čo oceníte v lete každý jeden deň. A tým, že táto stredová konzola je posuvná, tak aj vysoký človek tu bude mať pohodlie, môže si tu kľudne vystrieť nohu. Úložné priestory tu máme vo dverách, pred sedadlom spolujazdca. Máme tu takýto malý priestor v stredovej konzole, napríklad na telefón. Máme tu takýto uzatvárateľný priestor na nápoje, bezdrôtové nabíjanie telefónu a takýto šikovný priestor napríklad na kľúče. Máme tu, ukážem vám aj, ako sa posúva táto stredová konzola. Máme tu 12V zásuvku, USB-C, USB-A porty a taká čerešnička na torte. Táto dizajnová krásna priehradka, celkom aj veľká si myslím. A je okrem toho, že je praktická, tak je to aj pekný efekt. Môžeme ísť dozadu. Interiér je tu naozaj prémiový, sedačky sú veľmi pohodlné, z kvalitného materiálu a čalonici si tu dali záležať, podľa mňa tu mali aj na časy. Predná sedačka je nastavená podľa mňa, čiže vidíte, koľko tu mám priestoru ako v biznis triede. Zadní pasažieri ocenia zadné tónované sklá. Máme tu priestory vo dverách na zadnej strane predných sedadiel, výduchy klimatizácie, vyhrievanie sedadiel, USB-C, USB-A porty. A keďže som tu viezla moje 3 deti, a viem povedať, že sa sem krásne zmestia 3 detské sedačky, aj zapínanie bolo v poriadku. 2 širšie sedačky sme mali na kraji, uši v strede. Čiže auto vhodné aj pre väčšiu rodinu. Nissan Ariya pracuje s laminovanou litium-ionovou batériou s kapacitou 91 kWh a využiteľnou 87 kWh. Auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 130 kW a z 20 na 80% nabijete približne za pol hodiny. Domáce AC nabíjanie máte s výkonom 7,5 kW, ale viete si dokúpiť výkon až 22 kW za 1000 eur. A teraz kontrolujem náš nabíjací výkon. Takže my máme teraz 101 kW, čo je slušné, skontrolujem ešte za chvíľku. Čo je dôležité spomenúť je, že už v základnej výbave, a to sa tak často nevidí, je tepelné čerpadlo. Auto má aj manuálny predhrev batérie, takže si viete batériu pripraviť, aby potom vám podala čo najvyšší nabíjací výkon. Ja si teraz kontrolujem opäť náš výkon, takže máme 97 kW a počas týždňa som nabíjala, síce som nedosiahla tých 130 kW, ale musím pochváliť, nabíjacú krivku sa veľmi stabilne dlho drží na podobných hodnotách.
Keďže sme na konci, môžem urobiť shrnutie. Boli sme na výlete v Budapešti v tropikáriu a ak ste tam ešte neboli, vám to určite odporúčam. Je to jedno z najväčších tropikárií v Európe a je to neskutočne krásny zážitok, ste doslova pár centimetrov od žralokov. Do Budapešti a späť to bolo 380 km a auto to dalo bez nabitia, čiže super. Išli sme s 98% a prišli sme s 5%, čiže doslova VLTP, LTT. Išli sme diaľnice, okresky, mesto. Dosť sme mali rýchlosť obmedzenú tým, že sme boli do kolóne. A kolóny sú pre elektromobil ideálne. Elektromobilita má v tomto navrh a s takýmto autom by ste mohli byť v kolóne kľudne aj 2 dní so zapnutým kúrením. Ak elektromobil ešte nemáte, tak len pre takú približnú predstavu nabitie 87 kWh batérie pri domácom nabíjaní by vás vyšlo približne do 10 eur. Čo sa týka priemerných spotrieb, tak v meste sme mali 14 kWh, na okreskách to bolo 18-19 a na diaľnici 24 kWh. Keby som to zosumarizovala, tak Nissan Ariya je pre všetkých tých, ktorí hľadajú elektromobil bez kompromisov. Pre vodičov, ktorí ocenia veľkorysý priestor, prémiový interiér, tichú jazdu, veľkú batériu a chcú jazdiť pohodlne a s pocitom, že nemusia o ničom dôležitom premýšľať, auto vyrieši všetko za nich. A ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.